Pozdrawiam panu i witaj kumata! Swoim kolegą, witam swoim kolegą, a witam najlepszego kolegą, którego najlepszy damy do początku. Przychadza dami a pani Władimir Waler-Mosztina! Spojí dokopy. Povedali mi úved. Môže byť lepší úvod, ako spravili oni sami. Lodnické Čave! Maria Čekovský! Tanečný charakter akcie, to znamená, že keď niekto bude tancovať teraz dopredu, tým pánom, tí, čo sedia vzadu, už nič neuvidia a sa pridajú. Ste za? Šoko, čo? Povedz ty. Musíš niečo dnes? Maťovi, čo je to práve? Je refrén. 1, 2,